Toto si ty, Vanessa, keby si bola auto, popravde. Proste Fabia. Proste Fabia. Ja som Vanessa, ty si? Dalibor, Koľko máš rokov? 20 a ty? Fúha. Čo je na 20, fúha. Ty máš 18 a on má 20. Čo je na tom hodné tejto reakcie? A čo robíš prosím ťa vo voľnom čase alebo nejaké záľuby? Teraz počúvajte. Vieš čo, popravde nič nerobím. Chápeš? Nič. Nemám záľuby, nerobím nič vo voľnom čase. Máš vodičak? No jasné, určite ja živím a teraz. A ty, robíš si ho alebo? Ja už ho mám dlho. Čo máš 18 rokov? Čo si ho robila v Bangladeši? Ako môžeš mať vodičak dlho? Máš 18 rokov. A máš aj svoje auto alebo? A jaké prosím ťa? Poď Bože, toto je iba akože také, vieš. Ja ju volám Píška. No, o tom presne hovorím. Toto auto som presne čakal od Vanessy. A mimochodom, Vanessa, toto auto vyzerá presne ako ty. Toto auto je naozaj... Toto si ty, Vanessa, keby si bola auto, popravde. Proste Fabia. Proste Fabia. Ty si Fabia, Vanessa, proste. Že, vieš, že Fabia je auto, na ktorom nie je nič dobré. Hej, nič. Je to pomalé, je to škaredé, nič to nemá, nič to nevie. To si ty, Vanessa. A ty máš aké auto? Ja mám tiež Škodovku, ale Octaviu RS-ovú. To je lepšie. Také. Ale vieš čo, chcela by som asi skôr, vieš čo, BMWčko. A aké konkrétne prosím ťa? 60-ku. 60. Tak, ale tá Fabka je o mnoho lepšia. Bráško, ak sa ti zdá Fabka o mnoho lepšie ako BMWčko, tak potom by som povedal, že Vanessa je presne tvoj typ. Takže nakoniec som sa možno mýlil. Nakoniec naozaj na tomto svete existuje človek aj pre Vanessu.